Milí poslucháči, dnešný rozhovor na tému smrť ako brána k životu. Začneme s Vladimírom Červenákom, etikoterapeutom, ktorý prijal dnes pozvanie. Budem sa ho pýtať na to, ako to on vlastne so smrťou má. Tak Vladimír, prosím ťa, porozprávaj nám ty možno na úvod trošku o sebe, čo si zač. A potom, že ako to vlastne ty ako osoba máš so smrťou. No, tak ďakujem predovšetkým tebe za, William, za pozvanie k tejto téme. Je to kľúčová téma etikoterapie. Ja som etikoterapeut. Venujem sa profesionálne tejto disciplíne už viac ako 15 rokov. A vediem školu etikoterapie Advaitu. Takže keďže roky sa venujem joge, tak s touto témou som sa stretával veľmi, veľmi intenzívne a často. A nakoniec minule si diskutoval na túto tému s priateľom Williamom Poltikovičom. A my sme sa stretli v Indii práve, keď som bol na takom pobyte, kde veľmi intenzívne som spracoval tému smrti. Zrovna vtedy. A my sme sa tam stretli za takých okolností, čo len život sám dokáže napísať. Ja som tam 3 týždne o ňom rozprával a svojim žiakom. A následne mali sme večer stretnutie, kde som nešiel. Som sa zastavil v reštaurácii, niečo som chcel vybaviť na internete a tam prišla zrazu skupinka Čechov a medzi nimi William. A som to tak mihlo a hovoril, že ten vyzerá ako William, čo by tu robil. A zrazu počujem, že česky hovoria. A tak sa zastavili a hovorím a pýtam sa z toho, čo ich viedol. Takže a zhodoval okolnosti, bol to človek, ktorý tu v Bratislave robil výstavu Shangri-La. A ja vtedy som pracoval na ministerstve kultúry, ja som mu pomáhal s tou výstavou. A vy tu čo robíte? Že na juhu čiernej Indie, úplne vidiek, pustatina. A že my sme sa tu tak náhodne, sme si tak povedali, tu by sme sa mohli najesť, tak sme stopli ten autobus a ideme sa najesť. A ten človek vyzerá ako William. Že áno, to je on. Tak sme tam asi hodinu strávili spolu a rozprávali sme sa o tom dokumente jeho známou bránou smrti. A ja som ho vtedy požiadal, či môžem tento dokument použiť vo svojom systéme vzdelávania etikoterapie. A ten súhlas som osobne dostal a následne sa potom už aj stretli aj v Bratislave a mali sme spolu besedu. Takže takýto ten spoločný prienik týchto dvoch tém. Tá téma postupne dozrievala vo mne, samozrejme. A musím povedať, že taká tá moja transformácia začala práve smrťou. Smrťou otca. Ja sám seba definujem ako šipkovú ruženku, ktorá proste 36 rokov spala. Netušila, o čom je tento svet. A prebudil ju práve to zatrasenie, to otcovo smrťou. Keď odišiel za pomerne dramatických okolností, išlo to celé nesmierne rýchlo, keď chlap, ktorý na vlastných nohách išiel do nemocnice, urobil ten zákrok chirurgický a ktorý teda podľa prognóz mal dopadnúť celkom v poriadku. No nedopadol, došlo tam k zápalovému procesu, uvoľneniu stehu a infektu pobrušnica, odišiel otec. No, pre mňa to bol obrovský šok. Naozaj to mnou celé zatriaslo. Uvedomil som si, že ten otec odišiel pomerne skoro, že sme si spústu vecí ešte nepovedali, ktoré sme si mali povedať alebo nestihli povedať. A ja som vtedy začal hľadať odpovede na svoje otázky, že vlastne ako to je v tomto svete. Takže som sa dostal joge, dostal som sa k vegetariánstvu, dostal som sa k tomu, že som si začal prečisťovať nielen telo, ale aj podvedomie, tie zranenia, ktoré som si niesol v tomto tele a zranenia aj predkov. A tie základné existenciálne otázky začali sa dostávať na povrch. Takže tuto začalo ten príbeh a potom už to bolo postupné odvíjanie toho klopka až po moje cesty do Indie, veľmi časté. Niektoré roky, každé Vianoce a Nový rok som trávil v Indii, niekoľko rokov po sebe. Chodil som na miesta, kde sa uchovávajú staré poznatky, poznania vedické, jogové, kde do buddhistických škôl k jeho svetosti Dalaj Lamovi tam niekoľko takých jeho osobných učení, iniciácií, zasvetení do týchto tém, kde osobne viedol semináre.
A to všetko vlastne prispelo k tomu, že dnes vlastne vediem tú školu. Máme môj najpokročilejší seminár, ktorý vediem, je ako správne žiť, aby sme mohli správne zomrieť. A to je vyše 24-dňový seminár. A jeho tretie pokračovanie sme mali mať teraz v januári, ale vzhľadom na okolnosti sme to presunuli až o rok. A bude to už tretíkrát, keď skupina asi 25 až 30 ľudí spolu tráví 25 dní, z toho 21 dní plne seminár na jednom krásnom, nádhernom, takmer opustenom ostrove pri kambodžských hraniciach v Thajsku, v jednom skromnom rezorte, kde ale máme luxusné podmienky, lebo pláž len pre seba a príroda a ticho a kľud. Na ostrove, odkiaľ sa nedá utiec pred tou témou, to je veľmi dôležité, a, že odtiaľ sa naozaj odísť nedá, len tak ľahko. A sme tam konfrontovaní s touto témou, zo dňa na deň vlastne prechádzame takouto, približujeme sa k tej téme, stále bližšie a hľadáme tú hranicu, kde nás to zastaví. A niekoho to zastaví veľmi rýchlo, niekoho to zastaví tak, že ho to tam aj nepustí na ten seminár. Mnohí sa na to pripravujú roky. Mám žiakov, ktorí 4-6 rokov sa pripravujú, že už teda cítia, že už by boli pripravení s touto témou byť konfrontovaní. Sú aj takí, ktorí povedia okamžite, že to je to, čo potrebujem. A tá téma je, ako správne žiť, aby sme mohli správne zomrieť. A tam je to môj postoj k tomu celému. Že smrť je tu, môžeme ju sa s tým ledine vyrovnať, že je tu, ale tá nádej je v tom, že existuje spôsob, ako sa pripraviť na to smrť takým spôsobom, aby sme prešli ňou ľahko. Aby to bola brána, ktorú len prejdeš. A môžeš ísť aj spôsobom, že máš obrovský strach, napriek tomu sa každý dňom približuješ k tomu, čoho sa bojíš, čiže zažívaš veľké peklo, a potom samotný ten odchod je veľmi, veľmi bolestivý a má aj tragické dôsledky pre tých, ktorí... No, vlastne ako si spomínal ten odchod tvojho otca a následne vlastne sa to ako keby prebudilo, tak to je presne akoby šité na mieru tej téme, ktorú som zadal, že smrť ako brána k životu. Čiže to je taký jeden zo spôsobov, že vidíš toho blízkeho, ako zomrie. A druhá môže byť tá konfrontácia s vlastnou smrťou. Mal si aj také niečo, že by si bol tak blízko smrti ty ako osoba? Áno, niekoľko takýchto situácií sa stalo. Neboli to nejaké nehody, ale boli to situácie, keď som vnútorne vlastne prežíval tú situáciu ako smrť. Keď som prežil svoju temnú noc duše, keď sa mi zrútil celý systém, keď sa mi otvorilo vedomie a videl som celý reťaz udalostí, kde som zlyhával, a sám seba som videl ako veľmi nehodného obočiť, ale cítil som aj to, že vlastne nedá sa predtým ani utiec, ani do smrti, že ten útek vlastne nie je útekom, lebo všetko si to nesieme so sebou. Takže bola to akoby taká úplná pasca, kde si chytený a teraz všetky tie staré stratégie, ako to obliesť, podliesť, preskočiť, okabátiť, oprekabátiť, zlyhávajú a už to nemáš ako. A zostáva jediná posledná možnosť, ktorej samozrejme človek urobí všetko preto, aby tú jedinej sa vyhol, a to je postaviť sa tomu tvárou. A keď som to urobil, tá posledná taká hlboká temná noc trvala 3 dní, tak som to prijal. A práve cez to prijatie sa to celé zmenilo. Potom som si sadol a celý večer som si spieval mantry v kruhu ľudí, ktorých mám rád. A vyspieval som to všetko a to bolo posledný krát a tam sa všetko zmenilo. No a odtedy viem a každý jeden deň vlastne sa učím a hľadám nové a nové spôsoby, ako ešte správnejšie žiť ten denný život, aby tá smrť naozaj mohla byť takým spôsobom, prísť takým spôsobom, že tomu poviem ďakujem, bolo mi cťou, idem. Mm-hmm. Čiže si spravil zo smrti vlastne takého sprievodcu denného. To je Milenka, to je najbližšia osoba, to je proste niekto, kto je tu s tebou každý deň od prvého momentu, od prvého nádychu až po posledný nádych. Celý čas je s tebou. Ja to mám podobne, lebo ja som zažil nejak taký
zážitok, ako keby som sa oženil s vlastnou smrťou. A to bolo niečo tak úžasné, až orgazmické vlastne. A odvtedy tiež to mám takto, ako takú spoločničku. Ale dohodli sme sa, že máme otvorený vzťah. Takže môže byť neverný, to je super. Teda občas uletieť. Tak. Nesmieš ju opustiť. Nesmieš ju opustiť, no to nie. A chcem sa ťa spýtať, že aký máš názor ty na umieranie doma? Zažil som takú situáciu a videl som tie transformačné účinky, aké to malo na tých pozostalých. A že ako to máš ty? Je to nesmierne dôležité z môjho pohľadu, aby sa človek doma narodil a doma aj zomrel. Tak to bolo prirodzené pre nás tisíce rokov. Ale za posledných 70, 60 rokov, ani nie 60, 60 rokov, povedzme, sa stáva stále prirodzenejším, že deti sa rodia za asistenciami lekárov a nie v domácom prostredí. A za posledných 30, 40, 50 rokov sa stáva stále prirodzenejším, že človek zomiera zase v prostredí asistovanej medicíny a nie v prostredí medzi svojimi domácimi. Narastá strach zo smrti. Dneska sledujeme taký jav, že keď človek zomiera, tak tí príbuzní vlastne okamžite idú do paniky a snažia sa čím skôr niekde proste umiestniť a je jasné, lekári to aj povedia, že to už je záverečná fáza. Tak trvajú na tom, že do nemocnice len a nie z medicínskych dôvodov alebo etických, alebo z dôvodov, aby sa ešte pomohlo, alebo je nádej na ešte nejaké uchovanie života, alebo niekedy je to naozaj už úplne jasné. Ale práve z dôvodov, že nechcú, aby zomrel doma, lebo si nevedia predstaviť vôbec, čo by si počali vôbec, ako by to potom riešili, čo by s tým robili a tak ďalej. Čiže vytesňujeme túto tému. Z môjho pohľadu je to obrovský, nás to poškodzuje, lebo strácame jednu nesmiernu dôležitú skúsenosť osobnú, byť konfrontovaný s tým, vidieť, ako fázy smrti prebiehajú a tak sa vlastne pripraviť na tú svoju vlastnú. Ľudia sú preto zaskočení smrťou veľmi často a má to ďaleko siahle dôsledky potom aj na živých a spirituálne aj na to auto odchádza. A poznáš takých nejakých ľudí, čo to zvládli? Alebo máš takú skúsenosť nejakú ty? Zvládli čo? To, že niekto blízkym zomrel doma, alebo že či ty si niečo také zažil? Moja mama mi zomierala takmer na rukách, zomierala doma. Bol to diametrálne iný odchod po rokoch potom po otcovi. Aj ja som bol iný, aj moja mama už bola niekde inde v tom čase, keď zomierala a bol to pre mňa jeden nádherný príklad toho, ako to môže vyzerať, keď je človek vedomý. Ona mala sesternicu, boli ako dvojičky, tak môžeme jej príkrátky príbeh. Boli ako dvojičky, lebo bol len mesiac medzi nimi a narodili sa u starých rodičov v jednom dome vlastne. Naraz boli tehotné ich matky. Takže vyrastali spolu, boli na seba nesmierne naviazané ako sestry, hoci boli sesternice. A táto teta, jej sesternica zomrela 1. Mama bola o mesiac staršia a ona zomrela začiatkom júla. Myslím, že 2. júla to bolo. A moja mama už v tom čase bola len polohovaná, cez deň do kresla a večer ako do postele nechodila. A sestra jej vždy dávala ešte ku posteli takú nočnú večeru, také, že obložený tanier zeleninou, najmä paradajky a s paštekovým chlebom. A v ten deň, keď zomrela teta Verona, tak ten chleba zostal aj s tým nezjedený, nedotknutý. A sestra mi volala, že mama nezjedla dve veci, má dve noviny. Prvá vec je, že zomrela teta Verona včera. A druhá, že mama nezjedla večeru. A ja som jej vtedy povedal, pozor, mama pôjde za ňou. Ako náhle človek prestane odmietať jedlo, nepríjma ho, tak to je signál, že už je vyrovnaný, že je pripravený. A naozaj to tak bolo, mama už sa potom bránila tomu, nechcela, alebo si žiadala, že nechce ísť sedieť do kresla, chce zostať v postele. Prestala jesť, prestala postupne aj piť, nepotrebovala vodu, strácala, vysychala, ako to prebieha prirodzene, tá fáza smrti vysychania, takže na behom 3-2 týždňov krásne sa strklo na úplne lahučku. Žiadny dekubit nemala, jediný. Keď som sa jej pýtal, či niečo, už boli prázdnení, bol som tam celý čas, keď som sa jej pýtal, či niečo potrebuje, či niečo bolí, vôbec žiadnu bolesť necítila, nemala žiadne dekubity, žiadne problémy, vedela, že odchádza. Ja som potreboval na jeden víkend odísť, mal som seminár letný
a som ju poprosil, že či ma počká. Ona mňa tak pozerala zvedavo a opýtala sa, a kam idem? Hovorím, no a ja veľmi úprimne, takto ako tebe teraz som jej povedal, no mám taký dojem, tak sa mi zdá, že sa zberáš na druhý svet. A ona sa usmiala, tak čibalsky ako vedela, a povedala, veď už mám čas. A nebránil som jej to, ani nevyhováral. Áno, vnímam to, rešpektujem to, ale prosím ťa, počkaj ma. Chcem byť doma, keď budeš odchádzať. Mm-hmm. A ona mňa tak pozrela, choď, počkám. A naozaj počkala. Wow. A potom v víkende, keď som sa vrátil, tak potom v stredu, alebo štvrtok to bolo, v tichosti odišla, v podstate len posledný deň, posledné ráno, bola polodňa v kóme a keď už to dýchala, bez bolesti. Ešte v pondelok, štvrtok zomrela, som jej dal počítač na kolená a synovec bol vtedy jej vnúk v Amerike, nemohol sa prísť s ňou osobne rozlúčiť, tak to urobili cez internet a tým spôsobom, že už sa jej ťažšie hovorilo, tak ja som čítal jej myšlienky, že čo asi chce. Hovoril som to akoby za ňu, synovcovi. A ona mi tak prikyvovala hlavou, že áno, áno, toto je to, čo by mu chcela povedať. Mm-hmm. Bolo to, teraz som ešte dojatý a mám slzy, keď to ti to rozprávam, lebo to bolo proste úplné spojenie. A tá smrť tam bola prítomná, ale boli sme všetci v súhlase. Čiže nikto nenamietal. Ani zomierajúca, ani my, pozostali budúci, sme spolupracovali s tým procesom. A prešlo to veľmi, veľmi dôstojne. A ešte ten posledný deň, keď už bola v kóme a bolo jasné, že to môže byť hocikedy, tak tam bol ďalší taký silný zážitok spirituálny, že o 16. by mohol kamarát, ktorý bol v tom čase v Ríme, a hovorí mi, som na námestí svätého Petra, idem akurát do baziliky, tak som si na teba spomenul. Hovorím, výborne, v najlepšom čase, prosím ťa, pomodli sa za moju mamu, lebo práve zomiera. A položil, a poslúbil, že to urobí, a položil a 16.20 prišla moja sestra do mojej izby, ja som bol tam kúsok ďalej, ako moja mama mala izbu, a povedala, že ona bola pred 10 minútami pri mame a všetko bolo v poriadku. A teraz tam behla pozrieť a mama nedýcha, že potom. A sme išli za ňou a naozaj už bola preč. Teda telo bolo nehybné. A proste vybrala si ten čas, keď potrebovala v tom procese byť sama. Čiže nepotrebovala držať sa ruku, nepotrebovala, aby sme tam boli bezprostredne pri nej. Udialo sa to presne tak, že mala ten priestor, aby odišla. A hlboký pokoj nastal. Takže týchto zážitkov so smrťou som potom zažil, na to si sa pýtal viac aj sám, lebo mystici, jogíni hovoria jednu takú krásnu vetu, ktorú ja som si zapamätal hneď na prvý krát, keď som ho počul, že kto nezomrie, kým zomrie, ten zomrie, keď zomrie. A dlho mi to celé sa točilo v hlave, že čo to znamená, ako nezomrieš, kým zomrieš, že mám zomrieť, kým zomriem, aby som nezomrel, keď zomriem. No ale pochopil som to, keď som tým procesom prešiel, keď som prešiel tou smrťou a v zmysle prijal som ju. Naozaj hlboko prijal. Dostal som sa do situácie, keď som išiel do Indie so zámerom vyliečiť sa z arogancie, lebo som ju cítil, že tam je, a som dostával zrkadlo. A úprimne som prosil, aby som našiel cestu, ako sa z toho vyliečiť, lebo viem, že takým bežným spôsobom ako arogancie, čo je arogancia? Arogancia je ignorácia. A ignorácia je nevedomosť. Čiže keď nevieš, ale ani nechceš vedieť, tak si arogantný. Uh-huh. A som sa to, keď som to pochopil, a som si to upratal, tak ja chcem vedieť a chcem sa vyliečiť z tohto. Lebo viem, že ignorácia a arogancia, to je smrteľný koktejl, to zabije každého. A veľmi nepekne. Tak som išiel do Indie sa z toho liečiť a zažil som tam takú situáciu, kde som naozaj zomrel, lebo som bol pripravený zomrieť. Povedal, odovzdal som do tvojich rúk, odovzdávam, Pane, svojho ducha, nech sa deje tvoja vôľa. A diali sa zázraky. Zmenila sa situácia, nebudem to teraz rozprávať, lebo je to pomerne obsiahly príbeh, moji žiaci ho poznajú. Ale fakt bol, že som bol pripravený v tej situácii naozaj. Som bol pripravený so všetkým, čo k tomu patrí, tam v tej situácii vypustiť dušu a odísť. Nestalo sa tak, naopak do hodiny potom, ako sa toto stalo, ja som mal naspäť energiu,
žartoval, srandoval. A to je tá situácia, ktorú dneska už rozumiem, že čo to znamená zomrieť, kým zomrieš. A stane sa vlastne tým, čo už nezomrie, keď zomrie. A máš nejakú takú predstavu, že teda keď fyzicky zomrieš, že ako budeš postupovať ďalej? Máš nejaký taký obraz? Mám celkom jasný obraz. Keď som študoval tibetskú knihu mŕtvych, čo je taká základná učebnica, manuál pre to, aby človek chce správnym spôsobom zomrieť. A tibetská kniha mŕtvych je vlastne len výklad staršej egyptskej knihy mŕtvych, ktorú tiež odporúčam mať preštudovanú. Egyptské školy mystérií vlastne iniciovali iniciátov do toho, aby sa pripravovali. Vlastne celý život toho iniciátia bol prípravou na smrť správnym spôsobom a je tam celkom 12 stupňov iniciácií. A tá posledná je, keď teda cieľom toho adepta je, aby jeho srdce bolo ľahšie ako pavie pierko. Takže keď sa odváži o to srdce a to pierko, tak musí byť to srdce ľahšie ako to pierko. A keď sa toto stane, tak ten duch rozpoznáva svoju podstatu spirituálnu a opúšťa sféru utrpenia, bolesti a utrpenia, teda samsáru. A to vyslobodenie vlastne z tej ilúzie duality, z ilúzie bolesti, je vlastne vystúpením cez toho kruhu, ktorý sa točí 12 znamení zvieratníka, ktorým sa točíme takto dokola. A vystúpenie von z tejto sféry ilúzií smrti a života. A keď som teda študoval, najmä tú tibetskú, lebo to je výklad tej egyptskej, už dneska človek veľmi, veľmi to musí naozaj študovať mnoho životov, aby ju pochopil, ale cez ten výklad, cez tú tibetskú knihu je zrozumiteľnejšia, tak tam je presne popísané, čím prechádza duch. Keď opúšťa telo, aké sú fázy zomierania, čo sa deje. A vždy je napísané, ak si pripravený, ak máš už osobný vzťah so smrťou, s tým vnútorným sprievodcom, nazvieme ho, tak ten je tam, vidíš ho ešte, keď si v tele. A celý čas toho odpútania od tela sleduješ to svetlo. A ide za ním. Žiadne iné bočné tie javiťa nemajú šancu nejako ovplyvniť. Ale oni sa tam dejú. Sme konfrontovaní so všetkým tým, čo sme v živote odmietli. Čo sme nechceli. To sú tí démoni, ktorí prichádzajú a kričia na teba, veď ja som ty, ja som ten, ktorého si neznášal v sebe. To som ja. A útočí. A to sa deje ľuďom, ktorí vlastne neporozumeli zmysel života a neprijali seba samých vo všetkých tých podobách, ktoré sa im zjavili, ale časť svojej duše, niektoré svoje subosobnosti odmietli. A tie potom ho stiahujú dole a nakoniec aj stiahnu, ak sú silné. Ak sa ich bojí. Čím viac sa ich bojí, tým je bezbrannejší voči ním. Takže tam človeka pri tom prechode stiahujú tie bočné prúdy, bočné svetlá, tie temnejšie svetielka a tie ho aj priťahujú a tam aj túži ísť nakoniec. Takže na konci dňa si to peklo, kam ide, my vyberáme. To sa nám aj páči. To je to, preto aj hovoria niektorí takí, čo prežili, že on vlastne to chcel, že on si vybral tú cestu, že duša si vyberá, kam chce prísť. Toto je veľmi často, sa ma to pýtajú, že či to tak naozaj je, že si človek vyberá, kam chce ísť. Áno, odpoveď je áno. Ale otázka je, mohol si vybrať aj niečo iné, než si vybral? A odpoveď je nie. Mm-hmm. Lebo to, ako a kam ideme, určuje naša frekvencia. A frekvencie určujeme našimi postojmi v živote. Čiže vlastne tá tvoja cesta, keď som to tak ako navnímal, je zvedomovať si všetky svoje, nazvime to tiene, alebo veci, ktoré ako subosobnosti, ktoré nechceme prijať, zvedomovať si ich a postupne všetko ako keby sám seba prijať v celistvosti. A to je vlastne tá pomôcka na to, aby sme potom mohli ísť za tým svetlom. Tak som to povedal. Áno. Byť vyrovnaný a najmä naučiť sa žiť v tom prítomnom okamžiku, mať uzavretú minulosť. Kto je uviazol v nejakou svojou časťou minulosti, tak tá minulosť ho neustále dobieha a vzťahuje. Takému človeku sa ťažko odchádza, lebo má tam obrovskú lútosť, krivdu, že niečo neurobil. Zomierajúci o mnoho viac lutujú to, čo neurobili, než to, čo urobili. To je taký paradox. A to, čo nezažili a mali zažiť, to, čo neochutnali a mali ochutnať. Ja to hovorím, to je ten teória krémeša. Že ak celý život si odopieraš krémeš,
alebo chceš byť svätý, že krémeš proste, to je to tabu, čoho sa proste nedotkneš, a to je jedno, čo je krémeš. A tak prejdeš bránou smrti a tam vidíš ten červený koberec do nebeskej brány a to svetlo, ktoré ťa už čaká, ako dieťa poznám ťa, poď. A ty sa otvoríš a s dôverou vykročíš a v tej chvíli tam na vedľa taký stolík nenápadný a tam položený krémeš. A ty naň takto pozrieš a už je neskoro. Lebo zatúžiš po krémeš. A vrátiš sa naspäť, to je tá bočná brána, už nie hore, ale vrátiš sa späť. A si tu znovu, v malom teličku, narodíš sa, pozeráš, kto je tvoja mama, tvoj otco a pozeráš, že na dverách je cukráreň a to je cukrár. No a prvá diagnóza, čo ti zistia, že máš cukrovku. Výborné. Na tomto príklade zvykne vysvetľovať karmu. Perfektné. No, počúvaj, a čo sa týka toho stretnutia so smrťou, ty hovoríš, že robíš nejaký seminár na to, hej, že vlastne ten 21 či koľko dní dňový seminár, to je zamerané na to, aby sa stretli so svojou smrťou, aby... Nie, to je zamerané na to, aby práve sme, aby sme sa vzájomne sprevádzali prechodom tými fázami a uvedomili si, že tie fázy smrti zažívame bežne. Niekoľkokrát zažívať asi to dokonca uvedomíme, ale v podstate ich zažívaš kedykoľvek, keď upadáš do krízy. Ako náhle tvoj mozog sa ocitne v chaose, lebo sa deje niečo, čo nepozná, tak nastupuje kríza a ty upadáš najprv do chaosu, následne do hnevu, potom do strachu. Ďalšia fáza je popieranie a posledná je depresia. Stuhneš úplne. Mm-hmm. A to sú fázy smrti. Každý pred smrťou týmto prechádza. A cieľom je tieto fázy mať rozpoznané za života, zvedomnené a nájsť spôsob, ako okamžite, ako nastane situácia, lebo tie nastávajú, keď tvoj mozog nepozná, lebo je napríklad teraz globálna kríza, nikto nevie, čo bude zajtra, no plánuj si teraz na 2 mesiace niečo. Nemôžeš. Nemôžeš, lebo nevieš, čo bude zajtra, pozajtra, o týždeň, či bude práve zavretá brána, otvorená brána, či sme v lockdowne, alebo je aspoň čo to dovolené, nemôžeš plánovať takmer nič. Sme priam podporení v tom, buď tu a teraz žij, uvedomí si svoj život. Tento rok je najpožehnanejší rok môjho života, ja ho hodnotím. Lebo naozaj také možnosti trénovať tu a teraz, ako máme teraz všetci spolu, to nikdy nebolo za posledných mojich 59 rokov, čo som tu na Zemi. Takže my na tom seminári prechádzame tými fázami, aj tým bardom. Každý deň si čítame jednu kapitolku a zvedomňujeme ten proces, že čo vlastne je to rozhodnutie, ktoré ťa udrží na ceste k svetle a ktoré sú tie volania, pozývania, poď do bočných uličiek, lebo tam sú tie bočné svetla. Mm-hmm. A vždy je zaujímavé, že aj keď odbočíš do toho bočného, tak vždy tam nasleduje ešte možnosť sa vrátiť späť. Aha. Na tú cestu. Dokonca aj tesne pred zrodením, keď už duch opätovne nadobúda aj emočnú, aj mentálnu úroveň vedomia, lebo tu strácame po smrti, a potom pred vtelením sa znovu obnoví, tak si je vedomý už, že sa ide zrodiť, kam sa ide zrodiť, vidí tú cestu do matkyho lona, vie, do akej rodiny prichádza, ale veľmi často je tam obrovský odpor k tomu, kam ide. Čiže vlastne sám nesúhlasí s tým, kam ide, lebo z tej mentálnej úrovni. Z energetickej a spirituálnej úrovni to chce, lebo si to vybral. To bol ten krémeš. Mm-hmm. Ale teraz, keď už vidí, čo to konkrétne znamená, už to dokáže mentálne spracovať, tak je tam odpor. A veľmi veľa bytostí sa sem rodí s odporom. S odporom k rodine, s odporom k vlastnému telu. A v podstate k tomu plnému vteleniu ani nedôjde, niekedy ani za celý život. Alebo len postupne prijíma to telo také, ako je. Tomu potom bráni aj rozpoznať tajomstvá toho tela. Lebo kým nie si v tej rukavice naplno oblečený, úplne, že ten latex ho máš tak na koži, že je to vlastne tvoja ruka, tak nemôžeš ani to telo ovládať, ani rozpoznať jeho tajomstva. A to už sa týka sexuality, preto sme si v príprave hovorili, že smrť a sexualita, to je vlastne dve strany jednej mince, to patrí spolu. Lebo je to každé spojenie na sexuálnej úrovni je vlastne takou malou smrťou. Tak, tak. Áno. A to znamená, že niečo z teba odchádza, niečo zomrie. A to, čo zomrie, je časť tvojho ega.
A to ego, čo je ego? Ego je systém bludných presvedčení. Čiže časť tých ilúzií sa rozpustí a ty pravdivejšie vidíš. Preto čím je duch starší, čím je staršia duša, čím viac inkarnovaná, čím staršia duša, by sme povedali, tým je múdrejšia, tým už vie. Bo má zažité, má spomienky, už to má uchopené. Dokáže už nájsť tú správnu cestu ako von z toho bludiska. Ešte sa chcem takú poslednú otázku asi spýtať, že ako vnímaš také prechodové rituály? Niektoré kultúry majú vlastne rituály, kde prechádzaš ako smrťou. Že ako to vnímaš ty? William Poltikovič práve v tom 13-dielnom seriáli, ktorý mimo tom, neviem, či ste o tom hovorili, má na krásnu históriu, práve v tom pobyde, keď som bol v tej Indii, tak William natočil s Dalaj Lámom jeden dokument a následne po ňom, keď som sa vrátil z Indie, tam Dalaj Láma rozprával veľa o smrti na tom seminári, tak Česká televízia oznámila, že po 10 rokoch, čo ten seriál bol v trezore zamknutý, tak ho uvoľnili a potom išiel a bol premietnutý. Takže mi sa to spojilo, toto, že tam bola nejaká súvislosť, že to nebola náhoda, že to z toho William sám bol prekvapený, že čo sa stalo, ja že zrazu to bolo. A on tam krásne v tom seriáli ukazuje tie rituály, sú nesmierne dôležité a každá kultúra, stará kultúra, prírodná, tradičná, tieto rituály prechodové má. Je to práve preto dôležité, aby tá duša sa rozpamätala. Už veľakrát sme zomierali, my vlastne vieme a sa potrebujeme rozpamätať na to, kde sme urobili to rozhodnutie, že sme tu opäť. A teda ako na budúce. No a aký rituál by si odporúčal pre našu kultúru? A v prvom rade sa vráti k tomu prirodzenému spôsobu zomierania, prijať smrť ako takú. Ten prirodzený rituál je byť prítomný pri tom. Byť s tým zmierený už počas života. Prijať tú smrť a potom prijať aj nevyhnutnosť odchody našich blízkych. My práve tým, ako to máme vytestené, sme veľmi často závislí na jeden na druhom a čím je ťažšia závislosť, tým je ťažšie sa odlúčiť. Nesmierným spôsobom sťažujeme odchod tomu človeku, ktorého tu držíme za nohy a nedovolujeme mu odísť. A ešte medicínskym spôsobom predlžujeme jeho život. To je tá distanázia, keď sa umelým spôsobom vlastne predlžuje to utrpenie človeka a drží sa na prístrojoch, hoci inak bez prístrojov už ani 5 minút by nedýchal, proste by odišiel. Toto je obrovský etický problém, ale treba povedať, má karmické príčiny. Každý človek si je sám na príčine toho, akým spôsobom žije, aj akým spôsobom zomiera. A tieto zákony a zákonitosti je najjednoduchšie rozpoznať, keď si proste priamo prítomný a asistuješ tomu odchádzajúcemu a si jeho blízky. Veľmi sťažuje, keď tam plačeme, keď ho držíme, keď mu ešte oklameme ho, že nie, ešte sa dostaneš, ešte to bude v poriadku. Všetky tieto klamstvá, milosrdné lži sťažujú odchod toho človeka, ale pozor, sťažujú aj odchod potom toho, kto je na tej druhej, kto sprevádza. Takže ja som za prirodzenosť života, ale samozrejme má zmysel sa aj stretávať v kruhu, rozprávať o tom, cvičiť malú smrť a z môjho pohľadu naučiť sa rozpoznávať zomieranie na dennej báze. Cez tú krízu. Rozpoznať, kedy padáš do krízy, kedy, ako ňou prechádzaš a je možnosť na každej tej úrovni toho pádu ten pád zastaviť a opustiť tú krízu, vystúpiť z nej. Prejsť do dôvery, prejsť do prijatia, prejsť do súcitu. Súcit je kvalita, ktorá urobí človeka vedomú bytosť, naozaj človeka človekom, ktorý sa už líši od zvieraťa tým, že je schopný precítiť, ako čo cítia iní a vedome sa obmedziť v svojich potrebách preto, aby aj iní sa cítili príjemne. To je definícia, toto je človek, čo toto dokáže. Takže hneď, keď by sme si to tak odmerali, koľko človekov nás tu je na Zemi, tak nie je to nás tu žiaľ 8 miliard. Je tu veľa ľudských bytostí s pudovými reakciami a malé percento bytostí, ktoré už tú kvalitu súcitu v sebe majú rozpoznať a cvičiajú. To nie je koniec, to nemá koniec. A jeho svetosť Dalaj Lama denne 6 hodín cvičí súcitný postoj a svoje osobné cvičenia. Takže je to niečo, čomu treba venovať vedomú pozornosť a to potom umožní človeku hľadnúť do témy a porozumieť životu a objaviť seba ako život. Lebo život a my nie sú dve kategórie, to je jedno. No, ten súcit ja vnímam ako jeden zo zásadných
prežitkov, lebo vlastne keď my prepneme z ľútosti na súcit, tak to je vlastne to riešenie. Áno, to je vystúpenie z duality a vkročenie do priestoru advajty. Advajta je nie dvojnosť, čiže priestor zjednoteného pola vedomia, kde pozorovateľ, pozorovaný aj proces pozorovania sú jedným. To je súcit. Veľa ľudí nerozlišuje medzi ľútosťou a súcitom. Hej. To je taká tá základná vec. Uvedomiť si rozdiel, že ľutujeme z hlavy a súcitíme zo srdca. Tak, ďakujem ti za hodnotný rozhovor. A chcem poďakovať aj divákom, že vydržali až sem, lebo toto je podľa mňa fakt taký klinček po hlavičke buchnutý tým súcitom. Takže ešte raz ti ďakujem aj všetkým. A majte sa zatiaľ. Ahoj. Ďakujem ti za tento rozhovor a prajem všetkým, aby našli to tajomstvo, ako správne žiť. Aby sme mohli správne zomrieť.